Ferrari Testarossa, taktiež veľmi zaujímavý príbeh. Vznikli dva kusy a vznikli ako údajná pomsta Uweho Gembalu práve v spoločnosti Ferrari. Keď Uwe Gembala prvýkrát uvidel Ferrari Testarossa, tak údajne zúril, lebo malo to Ferrari Testarossa má tie povestné lamely, hej, na boku. A v podstate tie sú podobné ako jeho lamely, ktoré používal na svojich autách. A teda Uwe Gembala mal za to, že v podstate skopírovali to z tých jeho aut, alebo sa inšpirovali jeho autami. A z pomsty kúpil dve Ferrari. Tie lamely na tom Ferrari tam neboli len na okrasu, respektíve iba kvôli imidžu, ale boli aj plne funkčné, a to tým, že privádzali dostatok vzduchu do tej obrovskej V12 a Testarossa bola prvá V12, ktorá nemala problém s prehrievaním práve vďaka tomu nasávaniu bočnému, keď ten vzduch, ktorý prúdil cez tie veľké lamely, tak dokázal dochladzovať ten obrovský V12-kový motor. Uwe Gembala schválne, potom ako kúpil dve Testarossy, tak odstránil to bočné šrafovanie, respektíve tie bočné lamely, aby dokázal tým technikom vo Ferrari, že aj bez toho, aby kopírovali tie veci od neho, tak to môže fungovať. Hej, a to nasávanie v podstate stíhalo aj u toho jeho auta. Odstránil komplet všetky logá z toho Ferrari a nahradil ich G-čkom, hej, ako Gembala, znakom svojím. A aby ešte viac, dalo by sa povedať, potúpil Ferrari, alebo aby si tú pomstu dovršil, tak tie dva Ferrari nastriekal žltou farbou, ktorú zobral z kódovníka Porsche, hej, keďže on bol ako dvorný úpravca Porsche.